začneme ho podaním hráčosti 60 Juraj Hrak. Thank you.
Zastavilo sa 5 pre domácej dienci, zobral tréner Vasil Jurkovi čas. Thank you.
ďakujem na tým prešom, ktoré je 25.13. Vedíme to na 25.12. A malo chvíľu začne tretí set, ešte tretí. Žebovanie to boli ocenu od spoločnosti Motorka prešom. Tieto zaujímavé praktické veci získava majiteľ vstupenky 0-0-2-6-5-6. Takže poprosím červený listok 0-0-2-6-5-6, kde sa dostali ku mne 0-0-2-6-5-6. Ešte 5 sekúnd, toto druhé kolo. Druhé kolo. Druhé kolo. 7-6-4-3. Taký krémový listok. 7-6-4-3.